Kdože to Mojka, kdože to Tuli, no kdo, no. Alan, povedz čaute, vítajte u nás. Čaute. Napadlo ma, že vám idem ukázať, ako si stojíme s učením, tak my už sme vlastne uprostred októbra úplne dokončili túto angličtinu, pretože tam sme si len proste opakovali slovička, to všetko Stelka vie. Takže premyšľam, že si urobíme, to sme nedostali síce, ale že si urobíme tieto activity books, teda activity books, tieto activity v tejto knihe activity book, tak, z tejto istej sady. A ináč si rozširujeme tú slovnú zásobu a tak, takže to je tak z angličtiny. Potom z písania, trieda doma. Tak toto sú ma Stelka napísané. Z písania, z týchto, máme takých 6 zošitov, tak tam sme vlastne dokončili túto základnú písanku, tento prvý zošit. To máme hotové, no ako poviem vám, že to ako, podľa mňa je to ide ako v rámci písania, že už píše normálne vety s tým písaným, ale ona neznáša proste toto zakreslovanie. Napríklad túto Ačko, to mala strašné. To aj ona sama uznala, že tie Ačka jej vôbec nešli, ale to robila dávnejšie. To už teraz jej ide oveľa lepšie. A túto, tu sa akože aj s tými vlnovkami tak viac posnažila. Takže to máme prvé hotové, ešte nás čakajú tie zvyšné. Na tom písaní teraz budeme trošku tak viacej pracovať, aby si to zdokonalovala. Už sme dokončili aktuálne aj Šlabikár, prvú časť, čo sa teda veľmi teším, pretože som to tak mala naplánované, aby sme to stihli do konca novembra a stihli sme to skôr, takže je to super. A vôbec sa nejak neponáhľame, vždycky si to po troške spravíme a perfektne sa to stíha, takže som spokojná. Matika, prvá časť, tak tam sme aktuálne 72. strana a tých strán je koľko? 80, čiže nejakých 8 strán tam chýba a aj toto už budeme mať hotové. Aby ste si nemysleli, že ju do toho nejako ako extrémne tlačím, aby to mala čo najrychlejšie, to vôbec nie, ale vravím si, že vždycky po troške si to porobíme a že bude lepšie, keď budeme mať náskok, ako keby sme meškali. A naviac by som chcela, už ináš ako prituhlo, ja už aj tak zle rozprávam. Som nečakala, že bude vonku taká zima. Ja som si tu len tak vybehla, akože v krátkom tričku a je mi chladno. Lebo tu je najlepšie svetlo. Už začíname zase bojovať s tým svetlom. To je každý rok, odkedy vlogujeme vždy v tomto čase. Je to veľmi nepríjemné. Ale rýchlo vám poviem teda to, že sme chceli vlastne mať ten december taký voľnejší. Takže som si povedala, že keď to stihneme do konca toho novembra, tak to bude super a popri tom sme to stihli už oveľa skôr. Teraz ešte tam máme, myslím, nejaké dve strany z prvovky, ktoré musíme dokončiť a potom nám zostáva vlastne len písanka, Taček Šlabikáru a tam budeme trénovať to písanie, aby sa jej trošku zlepšilo. Ona ako ovláda tie písmenka, len to spájanie trošku ešte nám robí problém, ale inak akože za mesiac a pol totálne akože sa naučiť v podstate písané písmo, tak to je úžasné. Ešte niektoré tie písmenka občas pozabudne, ako idú, ale ináč už úplne píše v podstate sama. Ja práve neviem, že či budeme mať tie skúšky až v januári, alebo už v decembri, lebo niektorí v skupinkách týchto domškoláckych hovorili, že mali už v decembri. Takže to ja budem teraz čakať na oznam zo školy, ale ja si skôr myslím, že to bude január. No a dneska potrebujem dokončiť a odoslať pani riaditeľke taký ten súhrn mesačný, čo som vám minule spomínala. A tam zapisujem také základné veci, čomu sme sa venovali, čo jej robí problém, čo jej ide lepšie, horšie a tak ďalej. Kultúrne akcie, kde sme boli, proste čomu sa venovala z výtvarnej proste stránky a takéto proste informácie, nejaké fotky odosielam, aby oni to tam mali v poriadku, vedeli, na čom sme a zároveň aj keď by došla inšpekcia, tak aby mali nejaký proste niečo, s čím sa môžu asi obhájiť, alebo ja neviem, a my zároveň tiež. Takže to musím ešte dneska odoslať, je toho teraz trošku viac, ale to nevadí, lebo ja sa teším, že ten december bude potom snáď, hádam, trošku taký pokojnejší.
Idem teraz už, no, lebo mrznem. O, tučná výla, mne chýba jedno krídlo. O, dobrý deň, milí priatelia. No, tak ty si ma teda počastovala, že tučná výla. Ale nie vlastne, však to bol môj kostým, nie? No. Teraz by ste to mohli vidieť trošku lepšie. Bojujeme so svetlom, už to začína boje so svetlom. Tak toto som ja ako víla. Potom túto stolka spravila seba a tatina ako vílou. Vílou. Víly. Teda. Tuto je ona sama s oranžovými krydielkami. Používali sme také listy od babiny Marty, ktoré už nepotrebovala, tak to sme si povedali, že nech sa to nemusí všetko vyhodiť. Takže skúsime spraviť takúto zábavku. A tu vlastne má rôznofarebné. No a teraz ich ideme všetky skúsiť nalepiť túto na výkres. A ja vám ukážem, jak pôjdu. No ukáž nám. Tu pôjdem ja. Áno. Tu pôjdem takáto ja. No ale to sa nám nezmestí potom túto. Medzi výkresky, vieš? Tak, musíš to nejako rozumnejšie rozdeliť. Tak. Tak to už sú nalepené na papieroch tie vílky a využili sme od babiny tieto zelené papiere, ktoré ináč neviem, na čo mám použiť, takže sme ich použili na toto. A tu si Stelinka povyberala z našej takej veľkej sady nálepiek, také, ktoré by sa tam mohli najviac hodiť, všelijaké motýliky, kvietky, bobulky, vílky, jednorožcov, zvieratka lesné. A teraz to tam ponálepuješ, včela bude super. A jeleň. Pekne. Aj žabu. Aj mistera žabku. Mister žabka. Stelke som slúbila, že vám ukážem tie jej nádherné výtvory. Takto to dopadlo. Toto je už finále. Prvý a toto je druhý. Myslím si, že to vyzerá veľmi krásne. Taká pekná koláž. A teraz to pôjdem dať tuto. Toto je zase taký šanón, kde si my zbierame niektoré výkresky, ktoré Stelka kreslila teraz vlastne od začiatku školského roka, aby sme sa s tým potom mohli prezentovať, keď pôjdeme na tie skúšky. Je to vlastne také naše portfólio, s ktorým sa bude ona prezentovať, že na tomto sme pracovali, tu sme robili, ak si pamätáte, tie emócie z filmu V hlave. Tuto robila, rozfúkavala farby, robila takých strašiakov. Tuto pracovala s tušom, 4 jej obľúbené zvieratka. Tu robili s kamoškou svojou takú mačičku. Tu robila takú koláž, že pani má mincu a že či si za ňu radšej kúpí make-up alebo jedlo, sa rozhoduje. Tu robila Dom snov, to sme boli na takom tom, že hrdinovia nespia, takom predstavení alebo podujati skôr. Tu vyfarbovala, to sa mi akože extrémne páči. Tu máme trošku taký Halloween. To bola ona s tým jej... Skellym. To bol Skelly. Tuto vyfarbovala a dávali sme trblietky. To je najobľúbenejšie trblietky. No a teraz sem pôjdu zase títo. Niektoré obrázky si nechávame, to si dávame na našu nástenku. A niektoré odkladám rovno sem, aby sme to mali už nachystané. Toto je naša dnešná večera. Také zapečené pizzové trojuholničky. Som zvedala, čím to bude chutiť. A ja si práve robím podbeľový čaj. Musela som si kúpiť, lebo podbeľ mi chýbal v mojej zbierke. Ja som od malička taká babka bylinkárka a mám tu kadejaké čaje doma, ale podbeľ mi chýbal. Ja by som si ju chcela aj zbierať. Vždycky vidím tých všelijakých bylinkárov, ktorých sledujem, už mi aj vrie voda. Vždy, keď ich sledujem na jar, keď to chodia zbierať, tak si hovorím, že bože, to by som si chcela aj ja nazbierať, ale ja som nikde nevidela, že by tu u nás rástol. Takže som si ho bola kúpiť v lekárni a teraz idem piť. Lebo ako som vám spomínala, tak som celá zaprasená a potrebujem sa dať trošku dokopy. Toto mi dúfam, že trošku pomôže. No poď hore, poď sem. Poď sem. Hop. Poď vyskoč. Jaj, šikovný chlapíček. No, a už aj dole. No poviem vám, že je výborný ten čaj.
Jo, ja mám väčšinou také nešťastie na, na čaje horké. Extrémne horké. A tento je veľmi lahodný. Doslova, že lahodný, tak by som to povedala. A ja by som ešte takto na záver vám chcela povedať, že si veľmi vážime tradične, že sledujete, že komentujete, že proste vás ešte neomrzeli tie vlogy. Ja viem, že mnohých, hej, ale mnohých ešte stále nie. A chcela by som sa vám poďakovať aj za tie krásne správy, ktoré ste posielali a komentáre počas toho tábora, ktorý bol teraz. A ja som si to priebežne čítala, len absolútne nebol priestor na to nejak veľmi odpisovať, takže ja tam len hádžem tie srdiečka, možno ani nie každému, ospravedlňujem sa, ale vedzte, že si to vážim a sledujem to, vnímam to. A je to pre mňa... je to pre mňa veľká vec, že si takto nájdete čas a napíšete tam, necháte tam nejakú pozitívnu odozvu, že sa vám to páči, alebo že proste, že to bolo dobré, alebo že treba, že to bolo aj nie až také dobré, ale nemyslím teraz na ten tábor a všeličo aj iné, hej, ale proste, že si nájdete ten čas a necháte tam nejakú naozaj, že konštruktívnu odozvu, napríklad, že ja neviem čo, že Adi, bolo to super, ale že nepremýšľala si, že by si skúsila aj takúto variantu, trebárs keď niečo sa mi nepodarí úplne dobre upiecť, alebo tak, hej. Takže toto si veľmi vážim, keď takto píšete a nehneď proste človeka sepáliť a dať mu to zožrať, keď trošku niečo neurobi presne dokonalo alebo tak, ako by to ten druhý chcel. Takže ja vám za to veľmi ďakujem, ste strašne zlatí a veľa bolo pochvalných správ, takže ja sa z toho teším a z celého srdca ďakujem.